Priatelia, zhruba dnes, teda vo štvrtok, zhruba od 5. alebo pol 5. popoludní obyvatelia Banskej Bystrice a Zvolená, Sliača a celého toho regiónu zažili obrovské bezpečnostné opatrenia, odkláňanie dopravy, zastavenie diaľnice, hodinu až 2 hodiny trvajúce zápchy na diaľnici zo Zvolena do Banskej Bystrice. Oficiálna verzia bola, že ide o poškodený most v Banskej Bystrici. Žiadne internetové médium však o tejto situácii nič nenapísalo. Nikto nenapísal nič o masívnych nasadeniach polície a neoznačených vozidel s majákmi v celom tomto regióne. A podľa informácií, ktoré sa ku nám do Rádia Kompas dostali, má táto bezpečnostná operácia súvisieť s uskladňovaním zbraňových systémov NATO na letisku Sliač. Som veľmi zvedavý, či sa k tomu vyjadrí minister obrany Kaliňák. Som veľmi zvedavý, či sa k tomu vyjadria poslanci a predstavitelia SNS zvolení tzv. Alternatívou. Lebo keď sa pozriete na navigáciu Waze, tak uvidíte, že nie je Banská Bystrica, ale v skutočnosti letisko Sliač bolo uzavreté a odklonená doprava zo všetkých strán.